myslím, že viac menej to bol taký lepší tréning, alebo lepší, bol to taký tréningový zápas, tak vieme, tie kvality Nový Zámok nie sú na také úrovni, aké ako iní súperov, čiže o toto bolo možno pre nás také ťažšie sa na to pripraviť, hlavne po tej motivácie, ale my sme preto zvolili aj trošku iný program tento týždeň a ja si myslím, že ten zápas možno splnil aj to, čo sme vlastne chceli. No, bol to vlastne taký herný tréning, čiže z tohto pohľadu dali sme 12 gólov, aj keď trošku tam bolo veľa toho, až priveľa kombinácií, čo sa mne nejako nepáčilo, a som tak chalanom povedal, lebo to snaženie každej tej hry by malo smerovať ku gólu a nie vždy sme to tam do tej brány, sme to chceli asi doviesť do brány, čiže tých gólov mohlo by samozrejme viac, ale inak ťažko hodnotiť, boli to povinné víťazstvo a samozrejme bol to posledný zápas pred Vianocami, čiže takisto chcem sa divákom Michalovským poďakovať za túto podporu zatiaľ v tomto súťaži. Zapriadím všetko dobré a pekné sviatky. A aby sme sa po sviatku zase stretávali v takom vojnom počte, aby sme boli spokojní a nielen cez tieto sviatky, ale samozrejme sa budeme snažiť si pripraviť nejaké darčeky ešte aj po Vianociach, tak možno nám to pôjde.